Dobrý deň, vážení diváci. Dnes opäť uvádzame rubriku Kolotoč histórie. V roku 1993 bolo rozhodnuté zaviesť sériovú výrobu novej generácie motocykla. Enduro typ 593 s dvojtaktným kvapalinou chladeným jednovalcovým motorom s objemom 250 cm3. Technika motora bola založená na Endure Java 250 pre 6-dňovú z roku 1989. Sací systém riadený jazyčkovým ventilom, primárny prevod s ozubenými kolesami a 5-stupňová prevodovka. Na rozdiel od ostrého Endura bol v novom motore použitý vyvažovací hriadeľ. Zo zdvihového objemu 246 cm3 dával príjemných 28 koní. Nie je divu, že zo štvorca spaľovacieho priestoru 48x48 mm točil 7000 otáčok za minútu. Podvozok bol pripravený v dvoch variantoch, vo verzii Enduro s väčším zdvihom zavesenia oboch kolies a s vypletanými kolesami a v cestnej verzii s kapotážou s liatými kolesami. Obe verzie mali spoločný rám so zadnou kývnou vitlicou s odpružením typu monošok. Pre náročných zákazníkov mal byť k dispozícii motor s objemom 280 cm3, výfuk s mechanickou príverou a 6-stupňovou prevodovkou, čo sa ale nikdy neuskutočnilo. Možno bola škoda, že za asi rok produkcie vzniklo len okolo 200 motocyklov. V spoločnosti, ktorá bola niekoľko mesiacov pod Damoklovým mečom bankrotu, to bol významný úspech. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.